mám také problémy. Čo vlastne potrebujete? Prečo mňa chcete kontrolovať? Ja som zamestnanec firmy, je to súkromný pozemok, zavolajte do Žiliny na firmu, môžete prísť na kontrolu, ale s vedúcimi firmy. Takže vravíte hento len na čo platí? Na dodávateľov. vozia odpady. My máme pracovnú dobu non-stop, od pondelka do soboty. 24 hodín? Áno, však 24 hodín to zariadenie. Dobre. A máte na to nejaké povolenie, ktoré môžete predložiť, že to zariadenie Ja vám môže... nič nemôžem predložiť, do Boha, to je všetko v Žiline na onom. Tam si zistíte na inšpektoráte v tomto bezpečnosti práce, potom máte na Dobre, životnom pane. prostredí Dobre. a máte v Žiline na firme Žilina ASA, je to bože, jak sa to tam volá, adresu asi však je niekde, Tam je niečo. Žilina odštepný závod Kukučinova. to je Kukučinová je tu, ale Bratislavská 18. Na stanicu. to je Zohor, to je vedenie. Na stanicu Pobočka, 561. Na stanicu, áno. Takže nech sa páči, tam sa môžete informovať. Ak chcete ísť na kontrolu, musíte sa zahlásiť. To nám je od jasné, nich páči. a oni vás... Dobre, nám stačia také informácie, aké ste podali. Dobre, ďakujeme. Dovidenia. Majte sa.